Pán Sirácky, každú nedeľu predpoludním, ako aj v iných slovenských osadách, aj v Dobanovciach prebiehajú bohoslužby. Akým spôsobom a koľko vás je členov v Slovenskom evanjelickom cirkevnom zbore? Áno, každú nedeľu održiavame bohoslužby o 10. hodine. Ako som napomenul, väčšinou sa aj tu zhrnajú staršie osoby. Môžem povedať o sebe tradicionálno, duchovno som pripojený v cirkevnom zboru. Aj moji rodičia boli, a ja ako taký asi 15-20 rokov jestvujem tu na. Som vyvolený od nášho zboru cirkevného ako kurátorom, ktorý som hrdý. Aj sa ponášam, že takú delatnosť môžem konať. Prisluchujeme asi 20, možno aj viac percent, ale keď máme nejaké vážne sviatky, budeme aj preko 30 osobov. Služby Božie konáme tak, ako by som povedal, laicky. Pretože pán farár náš, Ján Vinkovič senior, dochádzajú prvú nedeľu o mesiaci. A tie ostatné nedele konáme sami. Pán senior, vy máte na starosti aj filiu v Dobanovciach. Môžete nám niečo povedať o duchovnom živote tejto dedinky? No, v Dobanovciach by sa dalo hodne toho povedať, hlavne poslednú dobu. Zaznamenávame tam jeden čulý skutočne život, hlavne kultúrny, ale i nezostáva za ním ani cirkevno-náboženský, môžeme povedať. Vlastne môžeme povedať, že tieto dva životy, kultúrny aj cirkevno-náboženský, sa nejak spojili v jeden celok, môžeme povedať, jeden pekný život, príkladný, vzorný, kde nikto nedáva nikomu žiadne práce ani úlohy, ale kde si každý preberá ochotne roboty a úlohy a robí každý, čo vie a čo môže. Takže skutočne môžeme pochváliť v tomto ohľade Dobanovce poslednú dobu. Myslíte si, že aj v cirkevnom náboženskom živote sa podnecuje aj širšia aktivita Slovákov v Dobanovciach? Neviem, kto tu bol komu podnetom, ale je zrejme, že aj bez cirkvi tu boli niekoľkí, ako napríklad Željko Čapeľa a Štefan Vitis a ešte niektorí, ktorí to potiahli a môžeme povedať tak, roztočili doslova. Takže, ale aj oni sa neoddelujú od cirkvi. Napríklad aj teraz sme mali na Veľkonočný pondelok jeden krásny príklad spolupráce jednej, kde v zime vyšívané vzorky potom už sa dostali tam, kde im bolo miesto, však urobili sa tie oplecká a na Veľkonočný pondelok bola z toho jedna pekná výstava. Samozrejme, ktorej predchádzali služby Božie, kde sme boli všetci, kde nebolo my, vy, ani žiadne oddelovanie, rozdeľovanie. Takže aj tu sa pekne ukazuje pekná spolupráca. Všetci sme boli na službách Božích a potom sme boli všetci v Slovenskom dome zase pri stole spoločnom, tak to bola skutočne jedna spoločná radosť a jeden pekný spoločný zážitok. Takže nemyslím si, že tu cirkev voľako dáva
voľaké, že ťahá to dopredu, alebo že dáva podnety, ale že sa oni vzájomne nejak doplňajú teraz aj cirkev, aj kultúra, takže sme skutočne, tamojší a Slovač sa dopracovali do jednej naozaj skutočnej harmónii, by sme tak mohli povedať. Aká je situácia v Dobanociach, keď ide o evanjelický kostol? Majú tam modlitebňu a zatiaľ kostol nie, žiaľ. Ten kostol, ktorý je v centri, vlastne je modlitebňou, ale viac je kostolom. Počítame ho za modlitebňu, pretože nemá väžu. Ale v ňom život nábožný prestal už niekoľko rokov z praktických dôvodov, hlavne preto, že sa on nachádza v centri. A ako ste videli, slovenský kraj, tzv. Maletínce v Dobanovciach, je na celkom inom konci. Takých kilometrov možno aj viacej vzdialený od centra, takže treba tam šlapať a starší cirkevníci, im to už ťažšie padne ísť. To je prvé. A druhé, je on vysoký a vlažný, ako ste si mohli všimnúť. Pred 2 rokmi tam bola sanovaná strecha. A čo sa týka omietky, tak po určitú výšku bola obitá a teraz čakáme, aby sa to vysušilo a aby sme to dali do poriadku. Ako bude pozdejšie, čo s ním urobíme, neviem, nemáme veľmi plány, ale rozhodne to, čo sme začali, dokončíme, znamená tú omietku, ometieme, čo sme strhli a ho upravíme, aby nebol na hanbu. A existuje potreba, iniciatíva na výstavbu možno nového? Iniciatíva zatiaľ nie je. Neviem, či by aj potreba bola, pretože ak by v Dobanovce aj niečo robili, tak rozhodne by nie tam viacej nerobili. Ale by sme hľadali nejakú solúciu tak, aby to bolo tam asi, kde je Slovač naša, znamená bližej teda tam, kde máme teraz tento cirkevný dom, poťažne slovenský dom cez cestu. Znamená, že by sme solúciu nejakú hľadali tam asi na tom pozemku. Sme šťastní, ako sme už v tomto zhovore pomenuli aj našu drahú pani profesorku Alžbetu Krajčovú, ktorá nie len, že krási nám náš zbor, ale aj nám veľa pomáha na tých čiastkách, ktoré nám potrebujú. Pomenul som, že sme laici a my vieme, čo to znamená. Znamená, že nie sme vyučení za to. A keď nám tá naša drahá pani Erka Krajčová povedia a nám dajú inštrukciu, takto na čím, tak sme veľmi zadovoľní. Ako som povedal, mladších veľmi málo máme. Nespomenul som, že Dobanovčania majú ako Slovákov, asi musím pozrieť, asi 135 máme duší v Dobanovcách. Máme numerov okolo 65. Spolu detí od tých našich spomenutých duší máme od 15 rokov vyše 26 detí. Neoženených ako údalosť môžem povedať od 20 rokov pa navyše preko 40 máme 28. Je to údalosť za dobanovských Slovákov. Keď si pripomeníme, že koľko a v budúcnosti koľko ešte stratíme alebo sa pripojíme, to je veľká údalosť za nás Dobanovčanov. A šťastní sme, ako čo aj sme zhovárali s našim mladším bratom Žeľkom Čapeľovým, je to pekný, je to mladý človek, ktorý sa pripojil nie len do kultúrneho prostriedku družstva, ale veľa raz nám aj príde do kostola a tak nám okrášli náš cirkevný zbor. Pán kurátor, ja vám pekne ďakujem za účasť v našom vysielaní.